Zdravím vás, moje meno je Dávid, som právnik a v tomto videu vám poviem 5 faktov o manželstve, ktoré ste možno nevedeli. Manželstvo možno uzavrieť v zásade v dvoch formách, a to pred orgánom obce alebo mestskej časti, ktorá vedie matriku, teda tzv. Civilný alebo úradný sobáš, alebo pred orgánom registrovanej cirkvi alebo náboženskej spoločnosti, teda tzv. Cirkevný sobáš. Manželstvo sa uzaviera tak, že snúbenci verejne a slávnostným spôsobom v prítomnosti dvoch svedkov vyhlásia, že uzavierajú manželstvo. Výmena prstienkov nie je podľa zákona podmienkou uzavretia manželstva. Pikoškou je, že za určitých okolností môže manželstvo za jedného zo snúbencov uzavrieť zástupca na základe plnomocenstva. Manželstvo nemožno uzavrieť so ženatým mužom alebo s vydatou ženou, medzi predkami a potomkami a medzi súrodencami. Manželstvo tiež nemôže uzavrieť maloletý. Súd však môže v súlade s účelom manželstva výnimočne povoliť uzavretie manželstva maloletému, avšak staršiemu ako 16 rokov. Isté obmedzenia, čo sa týka možnosti uzavrieť manželstvo, majú aj osoby, ktorých spôsobilosť na právne úkony je obmedzená, alebo trpia takou duševnou poruchou, že by súd mohol obmedziť ich spôsobilosť na právne úkony. Pravidelný sex a teplá večera medzi manželské povinnosti nepatrí. Zákon ale stanovuje, že manželia sú si v manželstve rovní v právach a povinnostiach. Sú povinní žiť spolu, byť si verní, vzájomne rešpektovať svoju dôstojnosť, pomáhať si, starať sa spoločne o deti a vytvárať zdravé rodinné prostredie. Ani povinnosť navzájom sa ľúbiť medzi tieto povinnosti nepatrí. Zákon ďalej stanovuje, že o uspokojovanie potrieb rodiny založenej manželstvom sú povinní starať sa obidvaja manželia podľa svojich schopností, možností a majetkových pomerov, pričom uspokojovanie potrieb rodiny je aj osobná starostlivosť o deti a domácnosť. Nie je teda korektné, ak si manželia vykrikujú, kto koľko zarobil a kto koľko makal okolo detí a domácnosti, obe aktivity sú totiž cenené. A ešte jedna dôležitá vec je, že o veciach týkajúcich sa rodiny rozhodujú manželia spoločne. A neusmievajte sa, tak to hovorí zákon. Málo kto vie, že aj manželia majú vzájomnú vyživovaciu povinnosť. Ak jeden z manželov túto povinnosť neplní, súd na návrh niektorého z nich určí jej rozsah tak, aby životná úroveň oboch manželov bola v zásade rovnaká. Pri rozhodovaní o určení rozsahu vyživovacej povinnosti súd prihliadne na starostlivosť o domácnosť. Rozviesť manželstvo môže jedine súd, a to rozsudkom v súdnom konaní na základe návrhu na rozvod podaného jedným z manželov. Nejde to spraviť nejakým podpísaním rozvodových papierov, ako to býva v seriáloch alebo filmoch, a to ani ak sú manželia na rozvode dohodnutí. Vždy ho musí rozviesť súd. Okrem rozvodu môže manželstvo skončiť ešte smrťou jedného z manželov alebo vyhlásením jedného z manželov za mŕtvého. Ale ak to chcete ukončiť, zvoľte radšej rozvod. Ďakujem vám za pozretie.